Spievaj, že si spievaj, len slovensky spievaj. Tak aj mňa, moja mať, tak aj mňa, moja mať, učila spievať. V predminulom storočí čudní hvorní ľudia sťahovali sa vo väčších a menších tlupách na širokú rovinu, na dolnú zem. Hmlistá nádej, pekné sľuby na nový život boli im vodičmi po neznámych cestách, po barinatých krajoch Panonskej nížiny. Šli, veď opúšťajú bezcitných zemepánov a psotu. Šli. Haraburdia žien, detskej hávede, bolo medzi rebrinami od Šaragiel až po Oje toľko, že až livnice stonali a kolesá vrzgali. A preca ťažko, plné oči slz, opúšťali Liptáci, Turčania, Ilavčania, Trenčania, Zvolenčania, Novohradčania, svoje rodné kraje, doliny, háje, hory, vrchy, chalupy a pokrvenstva. Zaslzené oči v neznáme vyzerali dolnú zem. Nieraz sa obzreli, rukou zakývali, v slzách sa lúčili, kým sa predák pridržiaval smeru, kde býva slnko na poludnie. Dolná zem, tá dolná zem, túžobne očakávaná dolná zem. Opúšťanie rodiska je pre väčšinu ľudí predsa len bolestne a ťažko. A najmä, keď ide sťahovanie na celý život. Ale s nádejou v srdci a životom zaviazaným v batohu na chrbte, pálený slnkom, šľahaný vetrom a dažďom, opúšťali toho 1758 roku svoje horniaky. Stále ako neznámy rytmus otriasal telom. Dolná zem. Dolná zem. Nie jedny očká sa zhasli v blankite neba. Nie jedno zhrbené telo zostalo pokryté zemou a trávou vedľa cesty. Ale nádej a viera v Boha, v krajšiu a istejšiu budúcnosť, sťa ohromná sila vábila tá na dolniaky. Zrodená obava z neistej budúcnosti zvierala sťa železnými kliešťami srdce. A konečne sa pristavili tu, Selenči. Môžeme len predpokladať, ako vyzerali tie prvé dni. Potrebné bolo stavať si domy, spoliehať sa na sľúbenú pomoc v potravinách a osive do prvej žatvy, s obavami, či sa vydarí, zvykať si na inakšiu klímu a podnebie. Prispôsobovanie novému prostrediu šlo pomaly. Umorná práca, horúce letá plné prachu a duseného vzduchu z močiarov a barín, so studenými zimami, zlou vodou. Všetko to vyčerpávalo ľudí, najmä starších a neodolných. A takých bolo mnoho po únavnej a dlhej ceste. Dolná zem. Ej, tá dolná zem. Plná nepredvídaných nerestí a nešťastia, im prinášala stále nové
a zvlášť nepríjemné prekvapenie. Vysoká voda Dunaja zničila mnohé osady, polia, lúky, pasienky. A to, čo nezničila pôvodeň, dokončili spodné vody. O dramatickosti týchto dní čítame aj v zúfalých listoch obyvateľstva, adresovaných župami, ba i samej císarovnej. Žiadajú oslobodenie od dane, pomoc vo výstavbe nových domov, pôžičky v potravinách a osive. Choroby, epidémie, požiare a suchoty, všetko to bolo skutočnosťou dolnej zeme. Dolná zem, života nám dala, ahoj na zem, tá dolná zem. Tá dolná zem. Ak Fénix vznikol z popola, naši starí vznikli práve z najväčšieho trápenia a biedy. A už keď zúfali, keď sa im zdalo, že tá trápna, namáhavá cesta na dolnú zem bola zbytočná, že ich psota počkala ešte s väčšími zubami ako na horniakoch, vyťažili ostatné sily zoprieť sa jej. Svojou pracovitosťou a len nám charakteristickou svojehlavosťou, podobne Fénixovi, sľubná dolná zem sa im stala nejako milšiu. Veď pocítili, že je to vlastne ich pôda, že je to ich ruda, do ktorej púšťajú korene vlastných životov. A neúnavne tie korene zalievali vlastným potom. Okolie rýchlo mení vzhľad. Pustatiny, močiare, bariny, lesy, ich usilovné ruky menia na úrodnú zem. Cítia sa, že sú svoji na svojom. Plody ich namáhavej práce sa už zbierajú zo zvlnených, zlatých klasov pšenice, ráži, ovsa. Veď aj zasadené len nedávno ovocné stromy núkajú život nového prostredia. Zaplesá prvý raz radosťou naplnené srdce. Radosťou a pýchou jasajú tváre. A predsa v očiach akoby sa skrývala hlboká, ťažká nostalgia. Nezabúdaj na nás. Prispôsobovanie ešte nebolo celkové, ale už boli viditeľné charakteristiky tu na žijúcich Slovákov. Často sa ozýval zomieráčik, ale častejšie sa počul plač novorodeniatka. Zrastala osada. Niekedy ešte zablúdil pohľad do neznáma, tak, kde zostala stará vlast. Preto mládež priniesla svoj temperament aj sem, na túto rovinu, a mohlo sa často počuť, ale aj vidieť, ako sa zabávali.
Pominuli roky, 10 ročia, ba i 100 ročia. Viac sa nerozmýšľalo, ako a čo robiť. Každé ročné obdobie nútilo a diktovalo prácu. Kopačky sú tu. Hoci sú dni dlhšie, nášmu človeku neboli nikdy nadostať dlhé. Už od príchodu našich predkov bolo evidentné, že času, práce a roli náš človek nebude mať nikdy dosť. Hoci sa celý deň ťažko a tvrdo pracovalo na poli, mladí si vždy večer našli čas i na zábavu. A keď už aj hodiny na kostolných vežách zaspali, oznel dievčenský hlas, aby niekoho upozornil, že... No už viete čo. Májová tichá noc tmavá je, má milá, premilá, smutná je. Smutná je, že neprišli mládenci milovať dievčence z polnoci. Leto už sfarbilo polia. Žatva už bola na petách. A ešte aj iných prác bolo neúrekom. Všetko volalo do práce. Záhrady, vinohrady, lúky. Jedným slovom, všade a všetko si vyžadovalo pracovné ruky. A keď sa už žatva celkom prikradla a láska bola silnejšia ako čakajúca robota, často sa hneď ráno uvítali aj takto. Keď som prišiel od Aničky, svietili mi dve hviezdičky. Keď som išiel od Aničky, svietili mi dve hviezdičky. Zelený haj hora, drahá duša moja, svietili mi dve hviezdičky. A čo, otec, vy už v robote? V robote. A ako sa mi pozdáva, že dnes tebe budú viac hviezdičiek svietiť. Podaj mi ruku. A teraz sa kráčaj prez les, ponapájať kravy, kone a potom sa vrať šúrať po vreslá. Ty rozumel? Deti moje, len dobre ušuľajte tie povriesla, aby sa netrhali. Veď viete, aký je otec. A ešte teraz, keď nás žatva čaká, je ešte nervóznejší. A vyzerá, že nás aj čaká pekelný deň. Ako mi to len znesiete, až sa obávam. Ale mama, veď od malička robíme. Kopačku sme vydržali. Ale mamička, veď sme nie také malé, nebojte sa. Ale aké malé, veď už aj frajerov majú. Ty žalobár, mamičkár! Tak sa vy chystáte na žatvu? Čas za sily, rovíte na nemárnosti. Pol dediny je vonku a vy sa tu opálate. A ty im nemôžeš nič rozkázať. Nie do robote, aj to rýchlo. A kde je ten frajerka? Ale otec, veď si mu kázal kone, kravy ponapájať, veď to nemôže za minút. Ja by som bol už stádo, aj koní, aj kravy ponapájal. On nemôže. Ale... Počujete ho? Len usilovne robte, dievky moje. Robte mu stredné, ba trochu väčšie hrste. A rovno ukladajte hrste. Chudák môj, Miško, toto ti je prvá žatva, háda mi len neochorieš. Ale mama, veď som ja nie taký malý, veď ja mám dosť síl. Kdeže sú? Chystajú batohy a vodu. A čo si ty hneď za rána k ním taký? Aký? Veď vieš, že som s nima prespokojný, ba hrdý. To sú naše deti. Pozri. Aj pálenky som pre chlapov vezol. Dobre.
Je zaprehnuté? Je, možno. Potom nasadajme. Hajde. No, zoberte toto, pomôžte mi. Poď, zlato moje, poď, ty moja nádej. Ideme aj my kosiť. Nechaj nám požehná Pán Boh túto a ostatné žatvy, ktoré nás očakávajú. Nech nám požehná chlieb náš každodenný. Poď, zlato moje. A žatva trvala a trvala. Dedina osamela, aj statok je na pasienkoch. Iba kostolné veže strážia zaprášené ulice a domy. Len deti, behajúce v košielkách po uliciach, nemôže ani horúčava, ani prach, ani hlad prinútiť do domu. Počuť je výskanie, smiech, ba niekedy i plač. A keď utíchnu, istotne sa zoskupia pod morušou a spolu s húskami vychutnávajú plody moruše. A tieto sú také krásne, sladké. Už či biele, či čierne sú predobré. O čom svedčia aj stopy sfarbených detských ústočiek. Dedina ako si zriemne, hneď ju prebudí popoludnejší zvon. Dzieci, dajcie. Hajde, susedje, hajde aj vy, hajde. Hajde, stanite se. Stanite se. Dobrú chuť. Ďakujeme. No. Dobrá je. Dobrá. Tu máš si môj. Napísa. Keď ste boli dobrí do kosenia, buďte dobrí aj do pitia. Mišo? Dobre nám to ide. Dobre sa nám to darí. Aj vám, dievky moje. Aj vám to ide od ruky. Ak Pán Boh dajú počasie a síly, tak by sme to mohli zvládnuť za takých 8-9 dní. Daj Bože, ale neviem, voľako je spárno. A Eliášna je za chrbtom. Čo vy, otec, poviete? Tie hviezdičky. Ale no, ešte je len polunie. Háda lemnie. Háda lemnie ide sem.
Spremajte. Jesť budeme, keď bude na tú času. Teraz ho nie je tu. Spremajte. Žena, ty s Jankom aj Miškom zbierajte snopy viažte a ja aj s dievkami idem snopy zbierať. Ani len na jedenie nebolo vždy času. Ľudia sa ponáhľali, aby po Eliáša aspoň pokosili, ak už nemohli zvážať a mlátiť. Lebo včas žatvy často búrky navštevovali naše polia a koľko je známe, práve na Eliáša v roku 1956 nadletel strašný nečas a búrka. Ľadovec všetko zbil. Ba aj na domoch narobil ohromné škody. Znovu sa pokúšali predĺžiť dni. Slnko nemilosrdne pálilo ohnuté chrbty žnáčov. Pot a únava boli vždy silnejšie a vyčerpávali aj starých, ale aj mladých. Keď sa ohlásil večerný zvon a anjel pána rozšíril krídla unavených žnáčov, nejedno dievčenské srdce po ťažkej práci zatúžilo po láske, po stretnutí s milým. Prosím, hýbaj si zbierať heste. Konečne sa zakončila žatva. Iba pľúca boli plné prachu, dlane pretkané mozoľami, už naši predkovia zobúdzali slnko. Znovu ruch. Záprah za záprahom tiahol na všetky strany chotáru, aby sa pozvážalo žito. Znovu od svitu do mraku zvážali najprv gazdovia svoje žito od stohov doma, alebo ako to robievali chudobnejší na holovnice za dedinou. A teraz sa už zjavili mláťačky, mašiny, ako ich starí menovali. Teraz už zoru čakali mašinisti, stohári, plevárky, špajzery, kaparáši a pravda, že i deti. Všetci unavení, ale šťastní a veselí, veď mlátili prvú ročnú úrodu. A našli si príležitosť aj pre vtip. Pokojný večer na vršky padal na sivé polia. V poslednom lúči starohodcovská horela roľa. Z cudziny tulách kročil som na ňu bázivou noc. Som moja pora v krvavých vodách pláto do plovou. Cudziny tulách kročil som na ňu bázivou noc. Som moja pora v krvavých vodách pláto do plovou. Gazda, gazdičko, dobre sme natlačili. Ale čo by dobre, málo. Premálo.
No akože to môže byť málo? Veď sme celé 2 dni u vás tlačili. I plevy bolo neúrekom. A to, že je málo? Pokým dám plevárkám, stohárom, farárovi, richtárovi, aj ostatným, čo mi ostane? Aj voľakých 200 do 300 vriec. A zamyslíte, ten môj sused. Z takého jutelka 18 vriec. 18 aj to... Takých. Preveľa. No, navyky sa mu máli. Nikda mu je nie dosť. Preveľa. Nahlíková mašina v našom dvore tlačila, hej, zaprašila firange, vy ste chlapia bitange. Hej, zaprašila firange, vy ste ženy bitange. Muzika by mala. Žito tlačilo, mláďa Mišovi sa to zapáčilo. Keď sa zbeha, žito tlačilo, mláďa Mišovi sa to zapáčilo. Veľa žita natlačili, aj dovice zaľúbili, pravda je. Veľa žita natlačili, aj dovice zaľúbili, pravda je. Neprž dáš, povezieme váš. Na pakáčky, na koláčky tebe dáme tiež. Dobrý deň. Dobrý deň, no vítajte. Chlapi, dáte si z vínka. Hladnejšie, domáce. Nie, pohodite na moje. Nie, zakmačíme si u voličku. Máme pamiatku. Nie jest to, tam sa rozvieva. Chlapci, koláče. Otec, dáte si aj vy z vínka. Tak ale... Ja som už jedol. Ale môžeme ešte, môžem. Muzika. Chlapi, vínko ešte. Ajde, dáme. Bude že lepšie klúzať. Deti moje. Aj na dobu je zdravý. Uvaž si môj. Nebudem jo. Je dobro? No. Deti, a teraz nám trošička zatancujte. Poďme. Muzika, hraj! Aj. Že vraj sa tí naši starí napačili, namočili, napačili sa. No,
ja to uznám. Napačili sa. Ale za 5-6 týždňov bolo po žatve a mali pokoj. A ja? Pozrite na mňa. Už 3 dní chodím po ten môj orech a nosím studené pivo a nijako nemôžem dočkať konvoj. Vy sa nazdávate, že je to ľahko. Srdce sa mi púka, keď pozriem na nebo. Slnko ešte žiari, páli. Ale čo, ak naprší? Čo si vy myslíte, že sa mne chce piť? Ale ja to len odžiaľu. Myslíte si, že ľahko každý deň vypíš 40 fľaš piva a liter pálenky? Skúste vy. Oprobujte, skúste. A uvidíte, akými slovami vás doma privítajú. Paľo, ty si zase neotlačil? Ale ženička, ako ty len vieš. Paľo, ty si sa zase napil ako sviňa. Neurážaj, ženička, neurážaj. Ja som sa napil, ale nie ako sviňa. Ja som sa napil ako najnešťastnejší človek na svete. Keby ma už radšej ani nebolo. Lebo... Bože môj, ďakujem ti, že sa ma dnes nespýtala, koľko som fľaš popil. Do čerta. Ak načím, budem sa takto obetovať aj 10 dní. Hádam, len to jutričko vyplatí toto, čo popijem. A keď bolo po žatve, každý si spočitoval peniaze z prvej úrody, ale nezabúdal náš človek poďakovať Pánu Bohu za úrodu. Skloníme sa k spoločnej modlitbe a modlíme sa modlitbu vďaky nášmu Pánu Bohu. Všemohúci Bože, milosrdný Oče, Tvoje požehnanie obohacuje, ako je vysoko nebo nad zemou, tak mocná je Tvoja milosť nad tými, čo sa ťa boja. Ty, Pane, dával si nám dážď i slnko v čas príhodný, požehnal nás i tohoto roku dobrou úrodou, a to obilím na poli, trávou na lúkach, ovocím v záhradách, a tak si nám potešil srdcia. Úprimne Ti za všetko ďakujeme, Tvoje meno oslavujeme. Konečne nám pomôž, aby sme v deň Tvojej veľkej žatvy prenesení boli z ťa zrelé klasy do Tvojej nebeskej obilnice a tam z Tvojich rúk prijali nezvednúci veniec slávy, a to pre Ježiša Krista, Tvojho milého Syna, nášho Pána, Spasiteľa, na veky požehnaného. Sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, nech je i teraz, i na veky vekov. Amen. Vďaka Ti, Bože, nebeský Oče, za krásu sveta, za každý plod, za plné klasy, za poľné kvieťa, za dary zeme, lesova vod. Požehnaj, Pane, role a strane, aby bol sytý celý Tvoj svet. Posilni všetky robotné ruky, keď idú orať, siať, zvážať chlieb. Drahý náš Bože, v tejto chvíli sa zhromažďuje Tvoja obec a modlí sa za seba
za celý svet, aj za mňa. Odpusť nám naše hriechy a posilni nás na to, čo od nás žiadaš. Ku svojej veľkej obeti pripoj aj naše utrpenie, našu námahu, všetky potupy, všetky slzy, túžby, náš hlad, zimu, všetko vyčerpanie, všetky strasti. Príjmi všetko za slobodu nášho národa, pre dobro našich drahých a našich priateľov, za všetkých, ktorí padli v boji a iných porobách tohto sveta. Zmiluj sa nad tými, ktorí nás prenasledovali a robili zlo. Daj aj im prežiť radosť Tvojej lásky. Ty si nás stvoril pre nesmierne šťastie. Pokorne ťa prosíme, veď nás k tomuto šťastiu po cestách, ktoré si nám určil. Pôjdeme každou cestou, len nám ju ukáž. Pán časov a ľudských dejín, počiatok a koniec, alfa a omega. Tvoja svätá vôľa bola, aby sme opustili starú vlast a začali život zemi zasľúbenú. Neopusť nás nikdy. Ako si neopustil svojho vyvoleného Abraháma, splň svoje prísľuby a vylej svoje požehnanie na svoje deti, ktoré pokorne pred Tebou kľačujú. Ďakujeme Ti za Tvoju ochranu počas plných 250 rokov. A nikdy neodstup od nás. A my sľubujeme, že anieli prespevujú a na zemi pokoj ľudu sa oznamujú i my to s nimi spievame a Bohu chválu vzdávame. O Bože, mieru pokoja, staň sa vždy voľa Tvoja. Konope, konope, zelenje konope. Ej, konope, konope. Sú to osobitné dejiny v živote dolnozemských Slovákov. Ešte sa dobrá ani žatva neskončila a konope už volali. Augustové horúčavy a zvláštna vôňa konvop tlačila z ťa neviditeľná opna, osadu a polie. A znovu naháňanie času. Znovu veľa roboty a krátke dni. Práca. Práca bez oddychu. Kedyže si doprajú trochu voľna? Raz. Raz to asi bude. A zase ťažké snopy, tvrdý vágov, tvrdé steblo, telo zmorené, ale duch silný. Ten silný duch, tá viera v krajšie zajtra vždy krášlila náš ľud. Nádej a viera ho vždy povzbudzovala a stala sa inertnou silou budúcnosti. Hoci ťažko, ale s chuťou sa najprv skladali, potom viazali, znášali do kvopky, potom vozili, močili, sušili, tlkli, česali, priadli, tkali a vytkávali obleky pre domácnosť. Každý výrobok, každá vytkaná vzorka bola rozprávka pre seba. Dlhé roky boli konope dôležitou priemyselnou rastlinou pre domácnosť a predaj. A keď sa skončila práca s konopami, hoci neviditeľne, ale iste, jeseň už čakala v záhumi, aby priniesla a nanútila usilovné ruky do nových prác. Konope sú už minulosťou.
Ale kto vie? Možno sa ešte vrátime k tej podivnej rastline. Preca moju mamku zosna zobudili. Preca moju mamku zosna zobudili. Pomali sa blíži ku jeseni, drobné listie padá do vodičky, drobné listie padá vodu múti, ako to zúčatko za mňou smúti. Bože, nevieš, čo je horšie? Či jaro, či leto, či jeseň. Deň kračí a robote stále viac. Kedy len zakončíme? Oberačke, lámačky, sijatie, ach. Kedy len zakončíme? Kedy si už oddychneme to zmorené telo? Hoci nikdy nemali času na oddych, preto si len nejako, hoci aj v nedeľu po obede, ukradli chvíľočku, aby počuli a vyrozprávali, čo je to nového. Nepozeraj, milá, do vodičky, radšej sa ty pozri pod obložky, kde sme sa my dvaja radi mali, od malička lásku sľubovali. Suseda Anča, hajde, nak si trocha posadáme. Idem. A kde sa druhý je? A neviem, ja som už bola vonku a nikde nikoho som nevidela, reku, či ani neprídete. Čakajte, idem aj ja. No, hvala Bohu, že sa už môžeme trochu porozprávať. Už ste na ulici. Ja som si ešte ani riadne poumývala. Poumývaš. Ale ženy moje, počuli ste vi, čo tá Kata vyčinila? Ale počuli. Počuli. Ale veď, keby si bola vybrala voľačo došoru, nak beží. Ale takvo nijakvo. Ani je ni pekný, ani bohatý, ani robotný. Ale ty opili. Veď aj prevčerom. My sa ti vraciame z pola. On sa ti tacká ulicama. Zazerá, hreší, nadáva. Bohdaj sa nikdy neopil. Ale, keby aj ona mala voľačo. Ale zhola ništa. Celý rok chodí nad ničiariť. A taká ti ešte aj beží. Ja by moju zabila, keby takvo voľačo vyčinila. Neviete vi, o čom sa tu robí? Nemáte vi oči? Nevidíte vi, že ona ťažká. Preto sa im tak ponáhľa. Čo? A taká tichá, poriadna, nevravím, nie darobná. Ale ja by moju zabila by. Ale ženy moje, nak sa oni starajú sami za seba. Čo nás do toho? Nak sa starajú. Nak robia, čo chcú, ale ženy moje, to je hamba. Aj hamba je. Ale všeličo sa to robí. A voľa, kedy to nebolo takto. Nerobili si deti rodičom hambu. Večer sme sa pekne pri dverách vo ľudí zovárali, v kučičke troška postískali a bolo hotovo. Šlos! Je, tak to bolo. Ale, vieš, nenahnevaj sa mi. Ale mne si ti voľa, čo pletie, nebol tebe syn pri sobáši. Nemala si aj ty za dievky. Mala? No a čo? To bolo inak. A ty? Ty sa staráš, jak bude žiť susedová Katka. A nevidíš, že tvoja Marka má brucho pod nosom? Čo? Počuješ? A neviem, čo čakáte, aj čo si aj vy vyberáte. Ja mám ešte roboty. Ale veď aj ja idem, váš ma briga. A idem aj ja. Bože, počula si ty suseda pre Pána Boha. No to sa robí, Bože môj milý. A Bože.
sused, aj ty zametáš. Aj. Počula si ty večer ten krik v dedine? Hádam, celá dedina bola v krčme. Ale počula. Ale nebola ti tam celá dedina. Ja som ti tam krajičkom oka pozrela do krčme, vieš? A videla som ti tam toho mladého páľa, čo sa teraz oženil. Vraví, že tak sa povadí v Zančov, že jej nič nedali, čo jej slúbili, keď sa sobášili. Tak sa ti išiel do krčme opiť. A ty nemáš druhú robotu, ako ísť do krčme, vidieť, kto je tam? Ja by z domu nešla, ale ani za celý svet. Ale vieš, náhodou som sa ti ja vracela od Svatovcov. A ja som ti toho páľa videla. Revala strach. A čo myslíš, stovky ti lepí muzikantom na čelo? Hlupák, ako keby nemá vínde, kde peniaze troviť. Ale je. A reku, čo tvoji svatovci, reku, ako sa oni mávajú? Počuješ suseda? Reku, ja som myslela, že ty viac nebudeš zametať, aké máš nevestu. A ty dokia budeš tie tvoje kačice vyháňať na chodník. Všetko čani mi osrali, už si ich dávno mala na tu šmochovať. Reku, čo ty máš proti mojej neveste? Ja si moju nevestu šanujem. A ty, keby si mala súciho syna, tak by si dávno mala aj ty nevestu. Bože. No ale čo sa jej narobilo? Až ja, že chce hriech robiť. Bože, chráň. A keď už sneh zaveje rovinu, keď sa všade rozprestrie ticho, až svätá rovina, ktorá pokojne spí, aj sedliak si ako si spokojne vzdýchne. Všetko, čo on nestihol urobiť, urobil strieborný sneh. Ako si sa všetko utíchne, umrtví, ale to je len klamlivý dojem. Dedina žije novým životom. Tu prúdi iný život a celkom nové podmienky, ktoré natisla zima. Ani teraz sa náš človek neprepustí klamlivej pasivite. Zvlášť sú rušné predvečeria a večery. Mládež sa zabáva na svoj spôsob. Najmä sú zaujímavé priatky, živé, veselé, práve ako mladosť, čiu krv nemôže zastaviť ani najväčší chlad. A tí starší, zvlášť ženy, v dlhých nociach majú svojej práci až vyše hlavy. Zvykom je, aby sa staršie ženy týždenne striedali pri pradení v dome každej gazdinej. V týchto tichých nociach často až mŕtvú tichosť narúšali iba kolovraty. No nie zadlho, lebo aká by to bola spoločnosť, ktorá by len čušala. Veď kolovrat vôbec neprekážal, aby sa často rozprávali rozpomienky o tých starších, čo to rozprávali našim starým. Dobrá chova, pokojnejší život prinášal aj akési sentimentálne, až neuveriteľné rozprávky. Hoci boli a zostali až podnes naši ľudia, veriaci a bohabojní, často bolo počuť aj nie celkom uveriteľné rozprávanie.
No, ženy moje, hvala Bohu, že sa už raz môžeme takto zísť. Porozprávať sa a oddychnúť si. Tak vás ja ponúknem. Veď už bolo aj na čase, aby som sa ja z domu vyšla, lebo tí moji idú ma zožrať. Stále by niečo vyjedali. A i u vás je to tak? Áno. Ja sam si mislila, že su len moji takvi. Ajde. Ale šađe je to isto. Nie budeš ty kukuricu? A čo ti je? Ale ništa. Zuzá, čo si ty chorá? Nisam. A čo ťa vole to trápi? Vieš, miljeni, ale A čo ti je? ne viem. Ani či vám smijem povedať, či sa mi nevysmiete. Povedz. Ale smieš, povedz, čo je? Ale najprv nám krava stratila mlijeko. U nás je to voľčo porobeno. Ale baš. Je. Potom vám môj starý jednu noc zostal v maštale. A nebal sa? Videl čo? Nevidel. Druhú noc on zas do tej maštale. Ale veď mu tam niečo zlé mohlo narobiť. A tretiu noc bol zas do tej maštale. Ale že ak nič nebude vidieť ani teraz, takže potom sa nebude viac unúvať, ale pôjde k veterinárovi. Ale ženy moje, keď sa von vrátil z tej maštale, tak po polnoci, Bože môj, vypleštený, mokrý, spotený, nastráchaný, ledva, že vyjachtal. Mátalo ma, gazilo, dusilo. Bože môj, hneď sme sa mi aj modlili. Ale čo keď mi je od tých čias len taký voľaký, spúnený šecok, splašený. Neviem. Ženo Božia, veď z toho máta. To je bosorkine maslo. Ale, hádam to nie len tam. Kera. Ale nič. A povedz. A nič, ja to len tak. Kera? Nič. Neviem. No a krava pustila mlieko? Pustila, ale čo keď je zo starým zle? Len sa mi žaluje stále, že ho dusí. Ale hádam mu to len prejde. Počula som ja, že to aj druhý už mali. Ale mali. Mali. A vieš, čo by ti ja poradila? Čo? Ty pekne o polnoci vyjdi na krížnú cestu. A nezabudni si so sebou krížik zobrať, lebo toho sa bosorke boja. A keď tam budeš o polnoci, zaďobni kolík do prostrie cesty a všetko sa pominie. Uvidíš, urob tak. A dobre, urobím ja to potom tak. Ženy, veď aj môj Jano spomínal, že v poli videl svetielka. Ale že videl opravdivé svetielka. Ja som mu neverila a teraz už neviem, čo si mám myslieť. A je to pravda, že keď sa v poli vidí svetielko, že je tam zakopaný poklad? Je. Čo myslíte? A viete, čo spomínajú ten Ďuro tam pri tej bare? Videl v tej bare v kúte svetielko, išiel ta a našol hrbu zlata. Ale čo ak sa vidí, že z kocha vychádza zlatá reťaz? Zlatá reťaz? To je už. Ale dosť už o tom. Takto by sme mohli až do rána. A veď už je dosť hodín, mohli by sme ísť aj domov. A mohli. Ale máte ešte kedy? Stihnete. Viete čo? Mne sa vám celý večer po hlave motá jedna starodávna pesnička. Ja myslím, že ju vy viete. Čakaj, ako sa začína. Tak, po Vianociach, v tichých nociach, dobre zmili stať. Nepočuť tu nič divného, len vetríček viac. Povievaj vetríček Dunajom, švármi šuhajíčku, príď ko mne. Poviem ti ja novinečku, čo som čula dnes. Prišla ku mne kamarátka a vravela mi, že ten môj miláček premilý
si on rozprestiera ručničok bielý. Dobrý večer. Ako vy pekne spievate. Dobrý večer. A ja som sa bál, že puknem nosom o zapravenie dvere. Ale čo by, švagor? Sadni si. A kde je švagor? Ale táhlivý, vieš? Našiel poklad a videl svetielko a teraz počúva anielský spev. A čo si chcel? A chcel by som vlastne zabíjať. A či by ste mi prišli troška pomôcť? Zabíjať? Prídeme, ale vieš čo? Ja ho idem zobudiť, nakti vám povie svoje posledné slovo. Vieš ty, aký je on? Viem. Počuješ? Vstávaj! Nehnev, vstávaj, tu je švagor. Vstávaj. Ide. Čo si ma volal? Švagor, ja som ťa volal. O čo sa robí? Chcel by som zabíjať. A či by si mi prišiel troška pomôcť? Na zabíjač. Ja. Počuj, švagor. Ja keď budem zabíjať, ja si to všetko pripravím, pekne onesiem mesiarovi, on mi porobí a budem mať pokoj. A na zabíjačku nepôjdem. Ale čo by si nešiel? Nepôjdem. Ale prečo by si švagrovi na zabíjačku nešiel? Počuj, švagor, vieš ty, že som si aj nadničiara zaplatil, aby išiel namiesto mňa na svadbu, vieš? A nie ešte na zabíjačku. Ja, prosím ťa, nepôjdem. Ale nepôjdem. Nebuď taký. Nemôžeš byť taký, musíme ísť na zabíjačku. Nie. Sused, nebuď taký. Nie. Rozumieš? Ja ti poviem, ja by... Prosím. Ja som si Vieš čo, švagor, sami si ty rozmyslí si von. Sami. Budeš ty kukuriť? Ale pravda, že to ti ide. Teraz budeš... Vieš, že nemôžeš zgadzať. Čo chceš s tým pohárom? Tak švagra ponúkne, vie, že je smedný. Ja, tak. Nemáš ty lepšo ako dobro Nelievaj vínko. si, máš už dosť. Nemám. Máš už dosť, nelievaj si, keď ti vravím. Počuj, švagor. Prídem na zabíjačku. Prídem. Všetci prídeme. Prídeme, Všetci musíme prísť. Kto si pomôže akciu? Tak je. Ja, tak je. Prídem. Čo bude s tebou? A ty prestan piť. Ale som nezačul. Daj mi ten pohľad. No tak švagor potom tájte, ja to pripravujem na tú zabíjačku. Veď mohli by sme ísť aj my. Ale by sme Ale vy máte No, poď. ešte jeden posledný. Aj dobrú noc. Marcia. Dobrú noc, dobrú noc. Dobrú noc. Počujete? Muzika. Ide ja oproti nich.
dostanem závoz. Počuli ste ich? Videli ste ich? To sú oni. Takí sú. Pracovití, pobožní, dôverčiví a veselí. Ale bez ohľadu na ich šťastie a nešťastie, oni milujú túto rodnú hrudu. A verte mi, nad Selenčou vždy vyjde hviezda jasná. Nad Selenčou vyšla hviezda jasná, nad Selenčou vyšla hviezda jasná, pod ňou stojí moja milá krásna, pod ňou stojí moja milá krásna. A rozmýšľa, či sa má vydávať, a rozmýšľa, či sa má vydávať, a či si má hor lásky žesávať, a či si má hor lásky žesávať. Očka moje, či ma neželiete, očka moje, či ma neželiete, frajer sa mi
bieda.